Čaute, v dnešnom videu si ukážeme stavbu písička do 700 eur. Tak, zostava sa nám bude skladať z casey od Cooler Masteru K350, základnej dosky MSI Gaming M3 s chipsetom B250. Táto doska je už pripravená na najnovšie procesory Kaby Lake. Ťahať to bude Corsair VS 550, procesor tam budeme mať i5 7400, chladiť to budeme Fiera 3, disk tam máme 1 TB Western Digital Blue, operačná pamäť je DDR4 Kingston 8 GB a grafiku nám bude ťahať 1050 Titánka. Ako prvé si pripravíme základnú dosku, procesor, chladič a rámky. Ukážeme si, čo je v balení základnej dosky. Ako prvé, tu máme hneď dosku a pod ňou máme drivere, nálepky na káble, poďakovanie, manuál, nálepku od MSI, 2x SATA kábel, backplate, RGB kábel na RGB podsvietenie a nejaký manuál. Ukážeme si samotnú dosku. Táto základná doska celkom pekne spracovaná za tú cenu. Vidíme tu jeden zosilnený PCI slot. Máme tu 2x M2 slot, z čoho jeden je turbo. Ďalej tu máme i5, najnovšiu Kaby Lake 7400, tak si ju rozbalíme, aby sme videli, čo je v balení. V balení sa nachádza manuál nejaký s nálepkou, samotný procesor a box chladič, ktorý nebudem vyberať, keďže ho nebudeme používať. Vybereme si iba procesor a vrátime to. Ako ďalšie, tu máme tento chladič od Silenium PC Fiera 3 H1224V2, tak poďme si ju rozbaliť. Na vrchu vidíme nejaký obal, papierik s návodom a obsahom. Ďalší návod. Jedna krabička, v ktorej sa nachádza všetko príslušenstvo, teplovodivá pasta, šrubky. Ventilátor a samotný radiátor. Tak, ako prvé osadíme CPUčko a operačnú pamäť. Osadenie CPUčka je veľmi jednoduché. Stačí pozrieť, kde máme šipku a máme tu bodku, alebo pri niektorých prípadoch tiež šipka a takto osadíme. Procesor, ak je správne, nám pekne zasadne, zavrieme. A máme to tu. Ďalej si osadíme ramky. Pri rámkach tiež máme peknú nálepku a nejaký manuál. Ďalej si osadíme operačné pamäte. Na doske nám ukazuje, ktoré sloty máme použiť ako prvé. Tak ich použijeme. Stačí zatlačiť a rámka sa sama zaklapne a vieme, že je to hotové. OK. Ako ďalšie si nastavíme zadnú časť chladenia, a to tak, že na manuáli nám ukazuje, že túto šrubu máme dať do stredného otvoru, dáme ju tu a zabezpečíme takouto
plastovou krytkou. Urobíme to na všetkých 4 nôžkach. Keď máme nasadenú zadnú časť chladenia, pokračujeme tým, že na tieto šruby dáme podložky, ktoré sú v balení. Ďalej tu dáme držiaky radiátora a prišrubujeme to. Ďalej pokračujeme tým, že nanesieme teplovodivú pastu na CPUčko. Ak máme teplovodivú pastu natretú, strhneme ochranný kryt z chladiča, z radiátora a osadíme radiátor. Ak máme radiátor prichytený, ďalej si prichytíme ventilátor pomocou týchto 2-kovových spon. Ak máme ventilátor pripojený, hneď si zapojíme ventilátor do CPU Fan 1. Ako ďalšie budeme pokračovať caseou, ktorú si rozbalíme a ukážeme si tiež, čo je v balení. Po dlhom súboji máme v krabici manuál, polystyren, ďalší polystyren, sáčok a samotnú kejsu, ktorá vyzerá dosť pekne. V kejse sme našli sáčok, v ktorom sme mali distančné stĺpiky, šrubky, sťahovacie pásiky a rýchlo chytenia na disky. Ale mali sme tam aj repráčik na bipkod. Ďalej sme v kejse našli napojenie predného panela, USBčok a čo ma prekvapilo je napojenie predného ventilátora. V kejse je iba jeden ventilátor, ktorý vieme napojiť ako na základnú dosku, tak vieme ho napojiť aj na zdroj, keď vďaka tejto redukcii, ktorú tu pridávajú výrobcovia. Čo ma zaujalo, tak je to určite prvá kejsa, v ktorej musíme mať distančné stĺpiky montovať my. Tak ideme do toho. Ďalej nám pribavili takýto kľúč na doťahovanie distančných stĺpikov, tak ideme na to. Ďalší krok bude montáž backplateu. Práve som si všimol, že na tomto backplate máme aj odhlučňujúcu penu. OK, ak máme založený backplate, môžeme pokračovať založením základnej dosky. Montáž základnej dosky budeme mať trošičku ťažšiu, keďže táto kejsa je veľmi malá, tak budeme mať problém tu obchať šruby. Ako ďalšie si rozbalíme zdroj, tak poďme do toho. Do boka máme tu nejaké manuály, napájací kábel, šrubky na montáž do kejsy a samotný zdroj. Takýto maličký zdroj. Ďalší krok bude založenie zdroja. Napojili sme si CPUčko, ďalej pretiahneme kábel ku základnej doske 24 pin, ktorý si taktiež napojíme.
Ďalším krokom bude napojenie USBčka. Napojenie trojkového USBčka. Napojenie audia. Ako posledné tu máme napojenie predného panela. Ďalším krokom je montáž disku, ktorý si otvoríme. Ďalej si tento disk zapojíme. Použijeme jeden SATA kábel. Teraz si rozbalíme túto krásku od MSI-ka s čipom NVIDIA GTX 1050, tam má 4 GB, takže dnešné hry by mala v pohode zvládať. Ako prvé tu vidíme ďalšie poďakovanie od MSI, vyzerá nejak takto, o chvíľu si ju môžeme porovnať s 1070. A je v ňom driver a nejaký manuál, ktorý asi je nám k ničomu. Takže teraz si namontujeme grafiku, budeme potrebovať vytlačiť jeden pliešok. Tak napokon budeme musieť ešte jeden vytlačiť. Tak poďme sa do prvého štartu. OK, počítač nám nabehol, takže ideme nainštalovať soft.